máte deti, tretiaci a tretiačky, ktorí sa pripravujete tento rok na prvé sväté príjmanie v Senci. A pozdravujem aj vašich rodičov. Keďže sa zatiaľ nemôžeme stretávať v kostole na príprave na prvé sväté príjmanie, budeme pre vás natáčať aspoň takéto videá, kde sa budeme aj týmto spôsobom troška viac znova pripravovať. Dnes si povieme základné veci o kostole, o svätom príjmaní a o svätej spovedi, sviatosti zmierenia, na ktoré sa tiež pripravujete. Na úvod začneme modlitbou. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Drahý Ježišu, dávam Ti tieto deti, dávam Ti ich rodiny, pretože ich čaká veľká slávnosť v živote ich detí. Pomôž nám všetkým sa dobre pripraviť na slávnosť prvého svätého príjmania, ale pretože Ti ťa prosím, aby to bol začiatok veľkej lásky k Tebe, aby to nebol koniec nášho vzťahu s Tebou, ale práve naopak začiatok veľkého vzťahu s Tebou. A pomôž nám sa dobre pripravovať na prvé sväté príjmanie. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahé deti, dnes si povieme, čím je vzácny kostol, čím je iný od iných stavieb. Na vonok má iný tvar. Často kostol býva už staršia, niekoľkostoročná stavba. Svojou výzdobou, malbami, sochami a umeleckými dielami obvykle patrí k najkrajším stavbám v každom meste. Ale je toto skutočne dôležité? Nie. Kostol je vzácny predovšetkým z troch iných dôvodov. A to sú tieto. Svetostánku je uložený vo forme hostii, teda vo forme oblátok, sám Pán Ježiš, druhá božská osoba, náš vykupiteľ, spasiteľ, mesiáč, záchranca celého ľudstva, vďaka ktorému sa môžeme dostať do neba. Svetostánok je tá časť, ktorú vidíte tam vzadu, zakrytá zlatými pozlatenými dvierkami. Po druhé, v kostole sa slúžívajú sväté omše. Svätá omša nie je iba zbierka krásnych a vybratých modlitieb či vybraných spevov, ktoré spievajú odborne vyštudovaní speváci či organisti. Svätá omša je čosi znova o mnoho dôležitejšie. Je to obeta Ježiša Krista za nás. Vykonali už 2000 rokov dozadu na kríži pri Jeruzaleme, svätej zemi v Izraeli. A svätá omša je jej tajomné sprítomnenie. To znamená, že nie, že by sa táto Ježišova obeta opakovala. Ona sa neopakuje, ale sprítomní sa do tejto doby. Je tu prítomná táto jeho obeta. Alebo možno ináč povedané, my vlastne sme počas tejto chvíle svätej omše síce prítomní tu v kostole, ale zároveň aj pod krížom Pána Ježiša pred tými 2000 rokmi. A túto udalosť nám pripomínajú aj kríže v kostole, či ten na oltári, alebo ten väčší vzadu,
My sme stále mysleli na to, že práve táto Ježišova obeta na kríži sa deje počas svätej omše. Jeho obeta za nás je to najvzácnejšie, čo pre nás Boh urobil, a najdôležitejšie, čo sa týka aj našej budúcnosti. Toho, aby sme sa vôbec mohli dostať do neba. Keby on za nás nezomrel, boli by sme ostali vo svojich hriechoch a do neba sa nedostali. On nám svojou obetou získal odpustenie hriechov. A keď túžime po odpustení hriechov, môže nám je odpustiť len on, lebo je to Boží syn. Odpustenie hriechov však môžeme dostať na jeho svätej spovedi alebo ináč vo sviatosti zmierenia, kde pred kňazom tieto hriechy úplne vyznáme a kňaz vďaka moci od Boha nám ich odpustí. Svätá spoveď je teda druhá sviatosť, na ktorú sa tento rok pripravujete. Aj o nej si ešte budeme hovoriť. A po tretie, čím kostol vzácny, je to, že práve počas svätej omše je tu medzi nami vlastne prítomné celé nebo. Boh, Svätá Trojica, ďalej anjeli, Panna Mária, aj ostatné sväté duše z neba, teda duše ľudí, ktorí už zomreli, ale dostali sa do neba. A teraz nás pozbudzujú vo vytrvalosti a v láske a modlia sa za nás, aby sme sa raz k ním mohli pridať aj my. Teda zopakujeme si, kostol je zásny z týchto troch dôvodov. Poprvé, je tu Pán Ježiš vo svetostave. Po druhé, slávi sa tu svätá obeta, Ježišova obeta, ktorú Ježiš urobil za nás pred 2000 rokmi a tu sa tajne sprítomňuje na oltári. To je tu. A je tu takisto pri svätej omši prítomné celé nebo, hoci ho nevnímame. Drahé deti, ešte si prečítajme, čo v Svätom písme je zapísané o tom, ako Pán Ježiš slúžil prvú svätú omšu. Je to povedané síce pár vetami, ale sú to veľmi dôležité vety. Pri večeri vzal Ježiš chlieb a dobrorečil. Lámal ho a dával učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte. Toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky a dal im ho hovoriac: pite z neho všetci. Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Drahé deti, na záver tohto nášho stretnutia vám ešte odporúčam našu stránku www.krestanko.sk, ktorá je určená pre vás, deti, ktoré sa pripravujete v senci na prvé sväté prijímanie. Na stránke každý mesiac prebiehajú súťaže. Máte tam aj zoznam pesničiek, ktoré sa spievajú pri svätej omši. A na stránke máte vždy aj aktuálne informácie pre vás, pre rodičov, čo sa týka prípravy na prvé sväté prijímanie. Zatiaľ naše prípravy prebiehajú teda cez vyučovanie náboženstva v škole. Dnes sme začali prípravu aj takto, cez našu farnosť. A prosím aj rodičov, aby nezabúdali ani na vašu prípravu v rodine. Ďakujem veľmi pekne. Drahé deti, drahé rodičia, nech vás Boh aj v tejto dobe ochraňuje, posilňuje, dodá radosti, že sme jeho milované deti, aj keď prežívame ťažkosti, a že on nás nikdy neopustí. Neopúšťame teda ani my ho. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Nech je pochválený Ježiš Kristus.
Na záver sa ešte spolu pomodlíme. Mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem Ti, dobrý Bože, za to, že nás pozývaš večer lásky k Tebe a že môžeme zakúsiť Tvoju lásku aj skrze dve sviatosti, na ktorej sa pripravujeme, skrze sväté príjmanie a skrze svätú spoveď. Ďakujem Ti, Pane, za toto naše stretnutie aj za tieto deti, ktoré si si vyvolil, aby si ich posilnil v ich živote práve aj týmto dvoma sviatostiami. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Menej Otca i Syna i Duchu Svätého.